Včera sa do Šešovice neurobilo mi dobre. Zle máš žalúdoky a tak. Čo si videl? Čo som videl? Veď práve ťukala to. Trúbka Skákaj! Nič som neurobil. Že si nič neurobil! Chalan mi hovorí, že si vypachol do auta! Ja, kľud, pane, kľudne zoberte aj fľaš, ak chcete. Na fľaše sa ti môžem akurát tak vysrať. Poďme, ideme to pozrieť, poď! Ja, to sú 2 eurá. Na to mám trestku s rožkom. To on urobil! A to je ako nízko, nie? Tak urobil, či neurobil? Čo ja viem? Tak si to videl, tak toto... Prečo po mne kričíš? No tak poď mi povedať, tak mi poď povedať! Ale teraz sa s tebou ja rozprávam. On sa s nami rozprával teraz. Ja neviem. Čo nevieš? A kto má vedieť? Pane, ale to máte moc nízko, to neviem, či som ja spravil, lebo keby... Vozíkom tak je to vyššie. Druhýkrát si mi to dobachol, ty si úplne retardovaný! Nič sa nedieje. Ja som vám to iba ukázal, že som to nemohol byť ja. Ja ti ukážem, ti vytrhnem tú bradu, ty viking! Pane, ja vám za tie fľaše aj kúpim dačo. Vyzerám, že potrebujem niečo si kúpiť? Viete čo, páne, nechcem žiadne problémy, ozaj. To sa je strašne na budku. Ja som, že som nedržal hubu. Vieš, kto som? Vieš, to je môj bratranec? V Krupine je najväčšie zviera. Že by v Krupine otvoril novú zoologickú. Ty sa čo tváriš, že máš nízke IQ, čo? Dáš si prášky, bude dobré. No, ja nerozumiem po maďarsky, viete čo? Nahajte si aj tie fľašky. Idem ja preč. Ja sa ti Kto mi to opraví? Kto mi to opraví, sa ťa pýtam. Čo je za psychopata? Zavolaj policajtov. Ak si zavolaj koho chceš! Mne to jedno, mňa tu všetci poznajú. Čo ty chceš?